Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Silné piesočné jaky. Otestuj svoje nervy pri vyhýbaní sa obrovským jakom v piesku pušte. Vyhni sa štyrom jakom. Ak sa jak dostane ku tebe bližšie ako 10 metrov, tak sa mu vyhni doprava pridaním čísla 10 ku svojej x-ovej súradnici. Takže tu máme ešte tú starú syntax self. Teraz už používame hero.posx. Tým zistíme x-ovú súradnicu nášho hrdinu, čiže slepec, ktorom sa nachádza, a vložíme si to do premennej x. Podobne zistíme aj y-ovú súradnicu nášho hrdinu a uložíme si ju do premennej y. A ak premennej x pridáme 10 a uložíme to späť do premennej x, tak sa budeme postupne pohybovať smerom doprava o 10 stĺpcov. Máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane. Na riadkoch 6 a 7 si zistíme súčasnú pozíciu nášho hrdinu. Nájdeme si na riadku 10 najbližšieho jaka pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa a toho jaka si uložíme do premennej jak. Ak vzdialenosť nášho hrdinu od jaka je menšia ako 10, tak potom pridáme ku svojej x-ovej pozícii, čiže nášmu stĺpcu, k stĺpcu, kde sa hrdina nachádza, 10. Takže do premennej x uložíme to, čo tam bolo, plus 10. Alebo môžeme použiť skrátenú syntax x plus rovná sa 10. To je to isté ako x sa rovná x plus 10. Nesmieme to brať ako rovnicu, ide o priradenie. Do premennej x dáme to, čo tam bolo, a zvýšime to o 10. Takže ak tam bolo 100, bude tam 110. Použijeme na pohyb tú metódu move xy a presunieme sa na x-ový stĺpec, ktorý sme práve zväčšili o 10, a na y-ový stĺpec, ktorý nemeníme. A posúvať sa budeme iba vtedy, ak sa k nám približí jak bližšie ako na 10 metrov. Tak čakáme na jaka, približil sa, uhneme sa. Čakáme opäť na jaka a tak sa to opakuje, až pokiaľ sa nedostaneme na druhú stranu. Pohybovali sme sa v rytme púšte, pracovali sme s premennou, zvyšovali sme jej hodnotu pomocou operátora plus rovná sa.